O Slovensku sa hovorí, že je to kresťanská krajina, v ktorej dominuje katolické vierovýznanie. Možno je to omyl. Zdá sa totiž, že najsilnejším náboženstvom je u nás onizmus. Toto spontánne ľudové hnutie sa vyznačuje vierou skupiny ľudí, nazývaných oni, ktoré sú podľa vyznávačov onizmu zodpovedné za stav všetkého zlého v tejto krajine a na tomto svete vôbec. Oni sú mocnosti vždy zásadne mimo dosahu a vplyvu človeka, ktorým neverí. Zástancu tohto excentrického prúdu v myslení sa nám podarilo nalákať do nášho štúdia na rozhovor. Samozrejme pod podmienkou, že zostane v anonymite. Veríte médiám? Určite nie, všetkých vlastne Američania alebo Židia ich vlastne. A Hitler nie? No Hitler, prosím vás, rozmýšľajte reálne, že Hitler je v Argentíne, tam je na dôchodku v domácom väzení. A tam sa ako dostal? Tak s Američanmi on mal dohodu predsa. No však oni... On im odstúpil svoj výskum, ten nacistický, však oni boli vymakaní. A oni vlastne potom, vďaka tomu, mohli vyhrať celú vojnu. No a keď si to zoberete, že vďaka atomovej bombe to oni vyhrali, no potom po druhej svetovej vojne oni začali brutálne bohatnúť, tí Američania. To si oni zrátali a dovolili Hitlerovi proste byť v tej Argentíne, im sa to oplatilo. No zinscenovali ho smrť a ona, Hitler je tam, v Argentíne. Takže na holokaust sa vás nemám vôbec spýtať, ten sa nestal. Ale jasné, že sa stal. Tak ale tie čísla, prosím vás, to si museli vymysleť. To proste, to Židia dali také čísla proste, lebo vtedy mohli všetko po tomto. Takže tam dali tak brutálne čísla, že sa im ľudia báli potom hoci čo povedať, že hoci akú kritiku na nich. Zoberte teraz, skritizujete Žida a ste rasista jak remeň. Tak to nie, to proste, to si oni takéto vymysleli a teraz nejaký šelijaký Rothschild a Bilderbergovci, to oni vlastne všetko môžu vlastniť, lebo sa proti ním ľudia boja hovoriť, aby neboli rasisti, chápete? A Soros napríklad? Čo Soros? O Sorosovi ja vám nemôžem rozprávať, že ten vás vlastní. Prečo? Však pokojne hovorte nás tu, nikto nevlastní a necenzuruje. No ale vás tu cenzuruje, mi nevyprávajte. Ale naozaj my môžeme odvysielať všetko. Smečko je cenzúra, však mňa furt cenzúruje v diskusiách. Ale nehnevajte sa, ale to na starosti majú admini. Ale však oni sú jeho ľudia. Takže vy by ste sám seba priradili k onistom. Tak akým onistom, to ja vôbec neviem, čo je. No to, ja som slušný človek. Ako vidíme, onista sám o sebe nevie, že ním je. Sám o sebe si myslí, že je celkom normálny človek. Akurát má odvahu pozerať sa svetu priamo do očí a vidieť ho taký, aký je. Využijme teda tú peknú príležitosť, akou je výročie zamatovej revolúcie a spýtajme sa nášho prípadu, čo si myslí o tejto udalosti našich dejín. To čo ste tam akože rozprávali, jen toto? To nič, to bolo len všeobecne. Akú pravdu by sa podľa vás mali ľudia dozvedieť o 17. novembri 1989? Tak to, čo si to... No to nebolo tak, jak si myslia. No to bolo tak, že si proste komunisti dohodli so západňarmi, že tam bude taký prevrat. Lebo tí komunisti si nemohli vtedy dovolovať, tí ľudia, to, čo si môžu dovoliť teraz. Chápete? To proste bolo zinscenované celé. Čiže podľa vás vláda jednej strany, ktorá tu mala neobmedzenú moc, zinscenovala štátny prevrat s použitím niekoľkých stoviek tisíc demonstrantov, aby potom bola na hranici zvoliteľnosti. Tak ale čo si myslíte, že kto tam vyhnal tých ľudí na námestia? To akože, kto iný mohol hen tak zmanipulovať dav, že proste, že to normálny človek hen tak nevíde na ulicu? Si zoberte teraz, keď je demonstrácia, koľko je tam 5,5 človeka, ne? A vtedy tam boli hen tie počty. Však to nemohlo byť iba tak, to niekto musel organizovať. A vy si spomínate, aká bola nálada v krajine pred prevratom? Ale na čo ja si mám čo spomínať? No nespomínam si ja na to, však ja som vtedy jonek, že nebol, som malý chalaň. Ale tak mi rodičia rozprávali, čo sa vtedy robilo. No normálny človek sedel doma, šla Angelika, jak čo tam robil, čo by tam vonku robil? Akože? A vašim rodičom sa za komunizmu páčilo? Tak čo by sa nepáčilo, však to bolo ďaleko lepšie vtedy.
kto vám tu teraz dnes dá čo zadarmo, hej? Čo pre vás robí štát? Nič nerobí, robí na tých oných cigošov a čo? A vtedy sa človek proste nemusel báť o robotu, hej? Chodil si do roboty, nerobil si, koľko vládal a teraz vás vyhodia zo dňa na deň, ne? To je... A vám to teda príde nenormálne, že človek musí pracovať na to, aby sa uživil v živote? Tak ale na seba robím, však ja robím na cudzích ľudí, na nejakých súkromníkoch, chápete? Však... Ale no... A môžete a podnikať. Len... Však, ale viete, koľko oni zarábajú? Jak ja podnikať? Dovolte, aby som sa zasmiel. Ha, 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 podniká. To každý taký múdry. A čo vám štát? Jak vám pomôže pri podnikaní? Dobre, a keď sa vám teda nepáčia tie pomery, skúšali ste nejakým spôsobom zorganizovať protest? Vyjadriť svoj nesúhlas. Ja? Protest? Prosím vás. Čak, a na čo by to bolo dobré? Ešte by ma zabasli, alebo čo, ja neviem. No, však, ale... aby ste nejakým spôsobom si dokázali, že či je možné uskutočiť zmenu. Ale prosím vás, to sú také keci. To je jasné, že tu nemôžete nič zmeniť, to je všetko zabetonované. Onistom sa stáva človek, ktorý svoj nezdar nepripisuje sebe, ale silám mimo svoju osobu. V jeho svete všetko zlé robia nejakí oni. Nie ľudia ako vy a ja. Oni. Židia, Číňania, východniari, slobodomurári, Sorošovci, Bilderbergovci, Rothschildovci, Bill Gates, Steve Jobs, Milan Lasica. To čo bolo? Kde? No hej to predtým. Ten stúl predtým, tam, kde ste vy vyprávali. Ale ja som nič nevyprával. Ale vyprávali teraz, kým ste to stihli, strihli do štúdia, ale... som to počul, to bolo o mne, ne? Upokojte sa, ja som nič nezostrihal, pozrite sa, ja mám ruky tu na... Ale mi tu ručičky neukazujte, prosím vás, tam vám niekto musí sedieť v tej druhej miestnosti. Kľud, tam nikto nie je, naozaj. Jakže tam nikto nie je? Však tam furt musí byť nejaký režisér, dramaturg, ale vy ste niekoho videli. Ja... Jakže videl, som nemusel vidieť, to viem, tu so mňa nerobte, prosím vás, debila. No, tak to by som nedokázal lepšie, ako to robíte vy, naozaj. To si komu povedal? Ja tuto sa ti môžem vysrať na to internet. Ježišmaria, nesvieti, ja budem medzi ľuďmi za úplného kokota. Tak to je naozaj koniec našej relácie. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť a na budúce sa vidíme pri téme homeopatia. Šarlatánstvo alebo podvod? Pekný večer.